Ježiš povedal, lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Matúš, 18. kapitola, 20. verš. Návrhy na šírenie evanjelia doma. Stanovte si pevný deň a čas v týždni, ktorý vám vyhovuje, aby ste neboli vyrušovaní. Ak chcete, môžete počas štúdia a modlitby umiestniť nádobu s vodou, ktorá sa bude skvapalňovať a na konci stretnutia bude ponúknutá prítomným. Na začiatku štúdia sa pomodlite a požiadajte o podporu duchovných priateľov, prečítajte si úryvok z knihy Evanjelium podľa špiritizmu, pričom kapitoly zorajte podľa postupnosti, aby ste sa vyhli otváraniu tej istej kapitoly za sebou. Diskutujte s účastníkmi štúdie o prečítanej téme, zdôraznite morálne učenie a na konci vysvetlenia požiadajte Boha, Ježiša a duchov svetla o harmóniu vo vašom dome a medzi členmi vašej rodiny, prítomnými aj zosnulými. V tejto chvíli si predstavte mier medzi ľuďmi, vládcami a tými, ktorí trpia na tele i duši. Na záver sa pomodlite a poďakujte za ochranu svojich duchovných priateľov. Poznámka: praktizácia evanjelia v domácnosti nie je médiumistické stretnutie. Médiá, ktoré chcú pracovať na mediumistických stretnutiach so špecializáciou na túto tému, by mali navštíviť špiritistické centrá. Ako skupina silne, členovia rodiny môžu byť vyzvaní, aby sa striedali v čítaní a modlitbe počas čítania evanjelia doma.